S nástupom jesene sa končí sezóna cyklotrialistom. Z našich dosiahla najväčší úspech v tomto roku Tatiana Janíčková, ktorá na nedávnych majstrovstvách sveta v Kanade získala bronz. Vítam ju v štúdiu. Pekný večer. No a s ňou jej trénera a ďalšieho slovenského reprezentanta Petra Muzigu. Tiež pekný večer. No, začneme samozrejme Tatianou. Tatiana, ako hodnotíš teda ty svoju sezónu 2010 ako najúspešnejšia Slovenka? Tak táto sezóna mi veľmi dobre vyšla. Vlastne absolvovala som všetky preteky Svetového pohára, majstrovstva Európy a na konci sezóny majstrovstva sveta. Vlastne ani zdravotné problémy som konečne nemala, takže som mohla trénovať a aj tieto svetové poháre som mala ako prípravu na majstrovstva sveta, ktoré nakoniec vyšli veľmi dobre. No tak ale opýtame sa trénera, hej, ako sa pozerá na tú sezónu 2010 na Tatianu? Tak ja môžem s Taňou súhlasiť, vyšlo je to perfektne. Na to, že vlastne len prvý rok absolvovala všetky tie svetové poháre, tak formu načasovala, dá sa povedať, ideálne. Boli tam síce drobné zaváhania na začiatku sezóny, ale doladila to a vyšlo to super. Tatiana, ako sa teda rodilo ten veľký úspech na tých majstrovstvách sveta, to tretie miesto, bronzová medaila, to je veľký úspech. Ako to celé sa tam vyvíjalo v tej Kanade? Tak vlastne po prvom kole sme boli všetky tak narovnako, takže tam nebolo isté vôbec, že či budem tretia, alebo šiesta, alebo aj druhá som mohla byť. Takže tam sme museli bojovať do posledného kola, lebo stále tam boli vlastne len tie najlepšie pretekárky a vlastne tam bola len tá najväčšia konkurencia, takže som sa musela stále sústrediť a neprestať bojovať do poslednej prekážky. No ale čo nakoniec rozhodlo teda, lebo tam bola hlavne v tom prípade bitka o to tretie, štvrté miesto s tou druhou sestrou Abantovou, s Mireou. Čo nakoniec rozhodlo, tam myslím bol rozdiel iba jediného bodu. V čom si teda nakoniec bola ty lepšia? Prečo si ty získala to tretie miesto, ona bola odsunutá? Tak vlastne posledná sekcia rozhodla. Mali sme rozdiel okolo 2 bodov na poslednej sekcii a zrovna tá najťažšia nám ostala obidvom nakoniec a tá rozhodla. Ja som ju najprv ani nemala v pláne ísť, som sa bála. Tak som sa prekonala, lebo tam boli dosť ťažké zoskoky. Tak som sa prekonala, som ju prešla a nakoniec som vyhrala. A kde zastihla informácia o tomto bronzovom úspechu trénera? Tak mňa zastihla doma a bol som z toho potešený, ale a tak trochu som to aj čakal, keďže počas celej tej sezóny na svetových pohároch dokázala konkurovať tým najlepším, takže ja som len rád, ale hovorím, že tak tajne som dúfal, že by to aspoň to tretie miesto mohlo byť. Vy ste v tej Kanade s Tatianou neboli, ale pripravovali ste ju teda na šampionát. S akým cieľom bol to útok na medailu? Tak ako som povedal, ja som veril tomu, že Taňa do toho tretieho miesta môže byť, takže išli sme tam s tým, že na medailu, dá sa povedať, takže bol to cieľ. Keď ste potom videli doma tie zábery z tých jazd, ktoré išla, tak čo by sa z toho dalo vyčítať? Dalo by sa aj niečo možno aj vytknúť? Tak vytknúť je vždycky niečo, vždycky sa spraví nejaká chyba, ale oproti minulej sezóne, prakticky keď Taňa začínala prvým rokom a vlastne svetové poháre, tak tá jazda sa veľmi zlepšila, je to technickejšie, je to pohľadnejšie, ešte treba doladiť výskoky a ja si myslím, že budúcu sezónu to bude ešte lepšie ako túto. No, Tatiana, majsterkou sveta sa stala Gemma Abantová. Ona mala už taký výraznejší náskok. V čom bola taká úžasná? Naozaj nedá sa s ňou teraz porovnávať? Tak ako som hovorila, že sme tam veľmi vyrovnané, ale ona má hlavne aj skúsenosti, dlhšie už jazdí oveľa viac ako ja a väčšie výskoky. A hlavne sú to tie skúsenosti, že ja som ešte taká trochu rozklepaná, keď prídem na také veľké preteky, ale ona už je zvyknutá dosť po takých pretekoch jazdiť. Takže... Tak predsa má už o 5 rokov viacej, majú sestry Abantové 21 rokov, takže už sú skúsené. Ako boli pripravené sekcie, aké boli náročné? Tak sekcie boli veľmi dobre pripravené. No, boli to jedny z asi najnáročnejšie preteky v sezóne, vlastne to sa dalo aj čakať, keďže to boli majstrovstvá sveta. Ale celkom mi aj sadli, lebo boli dosť aj technické, ale
náročnosť bola ako veľmi... Ako boli vôbec celé tieto majstrovstvá sveta pripravené, aká bola úroveň? Vlastne veľmi dobrá, lebo to bolo vlastne celé majstrovstvá sveta aj horskej cyklistiky, do ktorej patrí zjazd, fourcross a country cross. Neviem, ako to bolo v ostatných, ale v triále to bolo fakt na veľmi dobrej úrovni, čo sa týka aj organizátori boli veľmi ochotní, aj zdravotná služba sa nám tam jeden jazdec zranil a hneď pribehli ku nám, hneď ho začali všetci ošetrovať, takže veľmi dobrá organizácia. Peter, vás by som sa opýtal, neľutujete, že na tých majstrovstvách sveta ste ešte neštartovali ako pretekár, pretože túto sezónu ste ešte jazdili, už vieme, že asi aj uvažujete možno nad koncom kariéry, čo je na tom pravdy? Tak samozrejme, že som to trocha ľutoval, ale tá príprava z mojej strany tento rok nebola adekvátna, keďže som mal zdravotné problémy s kolenami, tak nakoniec sme sa teda rozhodli, že tam nepodcestujem a radšej absolvujem preteky vo Španielsku a v Taliansku. Ako ste so sezónou ako osobne spokojní, ako pretekár? Tak ja moc spokojný nie som, pretože tie preteky mi absolútne nevyšli. V Španielsku som dokonca nedojazdil kvôli tomu istému problému s kolenom prakticky po páde. A v Taliansku som pokazil prvé kolo, druhé to už išlo dobre, ale tá strata bola moc veľká na to, aby som dosiahol lepšie umiestnenie. No a z tej vašej pretekárskej strany v roku 2011 už naozaj koniec, alebo ešte budete pokračovať? Nedá sa povedať, že koniec, no ja každopádne uvidím, ako na tom budem zdravotne, ale ak sa bude dať, tak nejaké tie preteky by som ešte rád absolvoval, predsa len sa nedá zo dňa na deň to všetko nechať tak. No, vrátime sa k Tatiane. Neboli v sezóne 2010 samozrejme len majstrovstvá sveta. Tatiana skončila tretia na svetovom pohári vo Francúzsku, druhá v Taliansku, dvakrát piata Belgicko, Španielsko, na majstrovstvách Európy v Nemecku 5. miesto. Na ktoré z tých pretekov budete rada spomínať a ktoré naopak si myslíte, že mohli dopadnúť aj teda lepšie? Tak ako najlepšie umiestnenie som mala v tom Taliansku, ale zároveň ma aj najviac mrzelo, lebo ma len jeden bod delil od prvého miesta. A kebyže som vtedy prvá, tak by som aj celkovo bola v rankingu tretia, takže ma dosť aj mrzia, ale zase som nevedela, že či sa mám radovať, alebo byť smutná, lebo bolo to také, že ten jeden bod to tak zamrzelo, ešte keď som vedela, že by som mohla som veľa bodov stiahnuť na tých sekciách. No ale ešte Tatiana má dostatok času, 16 rokov, to je ešte veľká perspektíva. Ja vám obom ďakujeme za návštevu štúdiu, čas nám už vypršal, tak nech sa slovenskému cyklotriálu darí a nech máme ďalšie medaily zo svetových šampionátov. Ďakujeme. Takže sledujte nás i zajtra, novou reláciou vás prevedie Dušan Gabáni, pekný večer.